Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Dneska je tak na nič počasie, ľudia. Doma je tak depresívne, že teda neuveriteľné. 5 hodín musím to svietiť, aby ste ma vôbec videli vonku, kde je týko to už snáď 4. deň za sebou. Hej, na začiatku týždňa som ešte aj grcal, proste perfektný týždeň jednoducho, teraz úplne kvalitka. Hej, no jednoducho. Jediné, čo nie je depresívne, ľudia, je môj tým po týchto upgradoch, takže poďme si ich ukázať, koho som poriadneho kúpil. Takže vítaj u ďalšieho videa, v tomto videu si ideme ukázať a vyskúšať náš zase nový vylepšený tým. Ak sa ti toto video bude páčiť, zanechaj určite like, nezabudni zanechať odber a zapni notifikácie pre viac podobného FIFA 21 kontentu. Ak ma chceš náhodou podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, stačí tlačítka pripojiť sa dole pod videom, odomknúť si rôzne výhody naspäť. Takže my poďme rovno do videa, no a ako úplne prvú posilu sme kúpili, ako môžete vidieť, Kyla Walkera za 90 000 coinov. Dali sme na neho skálu Hemstyle, hej, a vyzerá lepšie defenzívne. A hlavne oveľa rýchlejší ako Trent Alexander-Arnold, ktorého sme teda predali za nejakých 40 000, I guess. Takže myslím si osobne, že toto bude asi do defenzívy upgrade. Čo je tiež dobre, že išiel teraz cenová aj hore, hej, takže 110-120 000 stojí, takže super. Naša druhá posila na miesto Courtoisa je Alisson Becker, takže tohto sme kúpili za 96 500. Courtois chytal v pohode a hneď vám aj vysvetlím, že prečo sme kúpili Alissona. Vysvetlím vám to hneď, nebojte sa. Ďalšia posila na miesto Garetha Balea, ktorý bol tiež v pohode, sme kúpili Mohameda Salah 400 000 coinov, takže dúfam, že bude poriadny. Ešte neviem, aký chemstyle na neho dať, keď tak dajte vedieť, ľudia. Dal by som na neho Deadeye alebo Maestro, alebo nechať na ňom odstreľovača, ktorý tu má. I don't know, dajte, keď tak vedieť v komentoch. Takže máme tu Mohameda Salaha a ako poslednú najväčšiu posilu Virgil van Dijk. Vítaj späť, ani jednu víkendovku nebudeme hrať bez teba. Vo FIFA 20 sme ho mali od Toty non-stop, lebo nám padol. Vo FIFA 21 ideme do prvej víkendovky tiež s Virgilom. Takže vítaj späť, bráško. Úplne mega, dal som na neho stín proste a má nejak 86 rýchlo za 99 obranu či 98 obranu, šialené. No a takto vyzerá náš full team, ľudia. S týmto pôjdeme pravdepodobne do víkendovky. Keď vidíte toto video, tak už asi nejaké streamy dávam z toho, takže určite zapni si notifikácie, aby si to cenil, keď budem streamovať víkendovku. Takže ľudia, takto to vyzerá. Obrana je úplne nabombená. SDZ-ka sú podľa mňa veľmi slušné. SOZ-ko Havertz untradeable, ktorý je dosť slušný. 143 gólov a 150 asistencií v 120 zápasoch, čo ti dáva. Potom tu máme Mohameda Salaha, Agiera na Herote a Markus Rashforda, ktorý je tiež perfektný. Takže takto vyzerá náš tým, ľudia. Dajte vedieť v komentároch, čo do budúcna. Mňa už fakt napadlo potom, že Mbappé a Neymar nejako toto skúsiť s Kantem zlinkovať, hej, a dať ich tu. Okrem toho fakt už moc ani neviem, takže dajte vedieť, ľudia, v komentároch, čo by sme mali do budúcna vylepšiť. No a my poďme rovno do nejakých tých Division Rivals zápasov. Točím to pred víkendovkou, hej, sme v prvej divízii, môžete vidieť, že máme konkrétne 1994 skill rating, dostali sme sa tam, keď sme hrali co-op s Freakom za kamerou, takže sme v prvej divízii, OK, no a idem sa skúsiť dostať aspoň na ten tretí rang, alebo koľko mám, 18-30 momentálne odohratých zápasov, takže let's go. Takže náš prvý super bude mať tento tým, OK, opäť tým. Má Joa Gomeza, ktorého sme vlastne predali, aby prišiel Virgil, Varana Mendyho, ktoré mám tiež, Van Bissaka, Valverde, Dembele, Marcia, Lucas, Richardson, Alan, toto sú hráči, ktorých vidím dosť často, sú to veľmi OP hráči, takže typek určite vie ceca, jak sa táto hra hrá, takže poďme sa pokúsiť to vyhrať. Som sa naučil používať, ľudia, tieto tu nábehy a všetko možné, takže snaď mi to pomôže sa zlepšiť a proste pripraviť sa na víkendovku, takže poďme, let's go, rovno Kai Havertz tu má šancu zakončiť to, poď Mohamed, no tak vy. Využiť to rýchlosť, dobehne tam Mendy, ale nevadí, Mohamed Salah stále pokračuje. Stále Salah, nacentruj to, Agüero! Som to zle namieril. Pozor, Richard, som to robil pekne, Virgil je moc OP, ľudia, jeho AI bloky sú úplne šialené. Pekne, poďme Agüero, let's go, let's go, poď tam je Havertz, tam je úplne voľný Kai Havertz, gól! Ľavač to zakončuje, nemýli sa. 17. minúta. Bude fakt Kai Havertz. Neviem, či to je tým, že je to Havertz, alebo je to tým, že jednoducho SOZ-ko v 4-2-3-1 formácii, ale extrémne veľa gólov a asistencií ste mohli vidieť. A není to zďaleka všetko Squad Battles. Áno, Freak hral nejaké to Squad Battles, ale väčšinu, čo sú na tom tie zápasy, sú Rivals. Takže fakt šialenie, môžete to vidieť, že aj teraz sa to potvrdzuje. Poď tam je Rashford. Kámo, to bola nádhera. To bolo úplne nádherná. Poď. Markus. Markus na ďalšiu, na vzdialenú týč, ešte poď. Takže máme tu počas, ľudia, vyhráme 1-0, dobrý super, ako celkom vydomný zápas. Havertz je ten rozdiel, ktorý nás poslal do vedenia, môžete vidieť, ako asi si zaslúžime tesne vyhrávať. A to aj tak je, takže snáď sa nám to podarí urvať. Poďme rovno do druhého polčasu. Let's go Virgil, proste ten,
ako fakt. Joe Gomez bol veľmi dobrý, veľmi som si ho pochvaloval, ale Virgil to je proste iný level. To je ešte väčší komfort, že on proste urobí niektoré veci aj za vás jednoducho. Môžete sa na neho viac spoľahnúť. Salah nádhera na Havertza. Kai Havertz. Kai Havertz, poď, posuň Salaha dopredu. Let's go, Salah, dobehni tam, Salah. No tak, to je ono, to bola nádhera. Ešte Salah, krásne, poď prekľúčku ich tam. Prihraj to na Fabiňa, Fabiňo teraz na Kanteho, teraz Marcus Rashford, Marcus, prihraj to, poď, máš tu Havertza, Kai Havertz fake shot, a Varane ma tam obral, po to je ono, Mohamed Salah, let's go, Mohamed Salah, stále môžeš to prihrať, zastav, no tak prihraj to, máš tu niekoho, napal to tam z prvej, Rashford, Salah, let's go, so šťastím, ale dali sme to tam, predlačili sme to tam, Salah to začal, Salah to aj dokončil nakoniec, keď to Rashford nedokázal cez obrancu predlačiť, 2-0. Aj, tu máme veľký problém. Martial to môže prihrať, zakončiť, úplne voľný. OK, dal gól v 81. minúte. Ešte môže vyrovnať. Let's go, Havertz. Poď, prečipuj bránka. Halo? Som dával L1 plus strelu. Prečo mi to nedalo lopno? Nič, každopádne, vyhrávame tak či tak. 2-1 nad týmto typkom. Môžeme vidieť, man of the match bol Fabinho nakoniec. OK, tak asi veľa defenzívnej práce odviedol. No a môžeme vidieť, že asi zaslúžená výhra. Viac šanci sme mali, takže poďme ešte do jedného zápasu. Len chcem povedať, že ako obrana ľudia v mojom týme je úplne že pošefená. Ako úplne doslova. Kante, Mendy, Varane, Van Dijk, Walker a Alisson. Nič lepšie nenájdete. Možno Fabinho, neviem, kto by sa tam taký dal dať vôbec. A akože fakt neviem ani. Ale okrem toho úplne vypšefená obrana. Fakt už jedine možno ten útok upgradenú nejakým zázrakom tam potom do budúcna dať Neymara a Mbappého. Takže náš druhý super v tomto videu bude mať tento tým. Má ikonu, ok, má Petita na Eločku, zaujímavé, má Promesa, ktorý OP má Vardyho a Rashforda, aj Sancha, ok, takže nejaký päťvičkový skillery, má veľmi OP obranu, ale celkovo asi máme o trošku lepší tým. Každopádne Petit, čo nejaký untradeable mu padol, lebo nevidím dôvod, prečo si kúpiť ikonu na Eločko Petita obzvlášť. Peš, Aguero, let's go, Sergio Aguero, vyskúšaj čip. Poď. Mal som počkať radšej. No a teraz pozor. Virgil versus Rashford. Alisson perfektný zákrok, ešte do Raška. Tyčka, Varane, preč tým nie? Nie, to ma neser. Dobre, tak teraz sme mali šťastie, jak hovado. Pome, preneseme to na Salaha. Let's go, Salah. Salah, vyskúšaj to tam na Havertza, alebo na niekoho. Havertz, trošku smoly. Okej. OK, ten gól to bola sračka, ja som tam ho obral, ale nič, nedostal som loptu, čo už. Takže máme tu polčas, prehrávame 1-0 po trošku Buširovom gole, ale mal viac šanci, môžete vidieť, takže nejaký ten gólik čoskoro asi by padol, tak či tak, takže musíme sa zlepšiť, poďme do druhého polčasu. Stále ako zrazu, dobre, Varane, ty kokos, jak ho sundal chalana, ten sa ani nepostaví už. No, už je zranený, ha! Let's go, Walker, Aguero prenechá, ešte, to je ono, Marcus Rashford, fake shot, penalta, let's go, vybojal sme penaltu, OK, škoda, lebo toto není úplne garantovaný gól, keďže mohli sme to tam zakončiť už veľmi z dobrej pozície. Marcus Rashford, alebo kto má najlepšie, Fabinho má najlepšie penalty, OK, to si musím potom prenastaviť, takže dáme to Fabinhovi, no a vyskúšame asi moju klasiku úplnú, to čo robím proste veľakrát, uvidíme, či to vyjde tento raz, vyskúšame to, prosím, on to chytil nohami, chápeš, aj keď skočil do zlej strany, ja mám dosť, ty kokos. Prihraj to. No tak, Havertz, prihraj to. Aguero, prihraj to. Rashford, strieľaj, let's go. Nedali sme penaltu, ale dali sme gól. 1-1, Pome. Poď, vyskúšaj to. Aguero. To bol veľmi zaujímavý center za obranu takto. Poď, tam je Mohamed Salah. Urob flick, prečo neurobil flick? Ja som si to chcel prehodiť na druhú stranu. Bože môj. Poď, Aguero. No tak, a tam je Havertz. Ešte Aguero, podrž to, prihraj to dozadu, let's go. Späť na Aguera, späť na Rashforda, poď, teraz si ho tu môžeme trošku rozhádzať. Kante, no, tam je Salah, prihráme to naspäť, to je ono, ešte. Havertz, prihraj to, tam je Salah. Poď, to bolo na Salah, ale nevadí, Aguero zakončí tu ľavačku, gól! V 90. minúte, 2-1. No tak, pome, už to len udržať. Keď viete čo, aj tu dám nejaké strieľania, aby sme mohli len tam mať nejakú rýchlosť proste, niečo, aby sme mohli proste utiecť jednoducho na nejaký protiútok posledný. Takže len tam šupneme týchto hráčov a pome to ubraniť. Let's go, ľudia, udržali sme to. 2-1 výhra aj v druhom zápase.
a tým pádom budeme mať tuším nás 2000 skill rating, takže sme trošku pokročili, nejaké tie body sme nahrali. Tesná výhra, veľmi vyrovnaný zápas, ale GG superovi do poslednej chvíle, fú, ten Akiro to tam pekne zakončil to ľavačkou. No a môžeme vidieť, mal 2010 mal skill rating, ja som mal 2008 a teraz bude mať 2023. Takže super, získali sme za tento zápas 680 bodov, takže nice, no a super. Takže ľudia, ako hovorím, tým šlape, ja som ready. Dajte vedieť, čo máme do budúcna zlepšovať, či by ste tu niečo zmenili. Fakt, dajte vedieť, ako Mbappé, Neymar, áno, ľudia, mám to na mysli, ale 2,5 mega coinov to bude stať minimálne, čiže nemáme šancu zatiaľ momentálne. Dajte vedieť, že čo by ste vy menili proste v najbližšej dobe, čo by sa tu dalo zmeniť, či nejaké upgrade. Ja som ako s obranou som kompletne spokojný, hej. Proste jediné, čo by som bol ochotný vymeniť, je možno Havertz, možno Agüero a týmto asi tak končí, hej, v najbližšej dobe. To si tak viem predsa, že čo by som bol schopný, že si poviem, že OK, možno, že tam by sa dalo niečo vylepšiť, hej. Takže dajte vedieť, či vás niečo nenapadá. A tak, takže ak sa vám video páčilo, zanechaj like, nezabudni zanechať odber a zapni si notifikácie pre viac podobného FIFA 21 kontentu, zapni si tie notifikácie, aby si nezmeškal hlavne streamy teraz cez víkendovky a tak. A ak ma chceš náhodou podporiť a získať rôzne výhody aj na streamy napríklad z víkendovky, tak môžeš sa stať členom kanálu, stačím tlačítka pripojiť sa dole pod videom. Díky za podporu všetkým členom a všetkým, čo sledujete videa. Takže to bude odo mňa všetko, ja sa vám vylúčim, čaute.